Redaktor televízie Joj Samuel Migal bol dnes nakrúcať reportáž v Bernolákove neďaleko Bratislavy, ku ktorej potreboval vyjadrenie starostu obce Ľubomíra Póra. Napriek niekoľkým pokusom mu však dnes rozhovor poskytnúť nechcel. V priebehu dňa sme však do redakcie dostali e-mail od tohto starostu. Tvrdí v ňom, že bol prepadnutý našim reportérom. Samuel Migal bol vraj arogantný, drzý, dokonca ho mal fyzicky napadnúť a údajne mu spôsobil bolestivé zranenie na ruke. Celý incident zaznamenal náš kameraman. Pozrime sa preto na pôvodný, nezostrihaný záznam. Dobrý deň. Vy ste pán starosta, že? Áno, pán. Mohol by som s vami na chvíľku rozprávať? Nie. Nech sa páči, na budúci týždeň. Ale by som teraz... Môžem vás tú kameru odložte. Nie, preto. Uvidíme. Prečo sa so mnou... Nech sa páči, na budúci týždeň. Prosím vás, kde ste využili 240 tisíc eur za reklamu tejto dedine, ktoré ste dostali zmluvne? Prečo sa s nami nechcete baviť, pán starosta? Toto je jednanie starostu? Toto je jednanie starostu dediny? Starosta obca v tomto prípade hovorí o tom, že zrejme došlo k útoku na verejného činiteľa. To môžete posúdiť sami a vyjadriť svoj názor na profile reportéra Samuela Migala na sociálnej sieti. Celú reportáž, na ktorej Samuel Migal pracoval, prinesieme vtedy, keď budeme mať stanovisko všetkých zainteresovaných strán, a teda aj samotného starostu, ktorý ho prisľúbil v pondelok. Nezostrihaný záznam incidentu, ako aj celý e-mail starostu Bernolákova, nájdete už teraz aj na našej spravodajskej stránke noviny.sk.